dôvodov, prečo je Fortnite odpad. Fortnite. Tá hra, ktorú buď miluješ, alebo nenávidíš. A ak si klikol na toto video, asi patríš do tej druhej skupiny. Dnes ti poviem 5 dôvodov, prečo je Fortnite absolútne tragická hra, ktorá si nezaslúži takú popularitu. Poďme na to. Stavanie kazí gameplay. Fortnite mohol byť super Battle Royale hra. Fakt mohol. Predstav si normálnu strieľačku, kde ide o skill, presnosť, taktiku a dobré rozhodovanie. Ale nie. Epic Games si povedali, vieš čo by túto hru spravilo lepšou? Stavanie. Výborne. Epic Games. Trefa do čierneho. Ach bože, idioti. A potom tu máme situáciu, keď sa snažíš niekoho trafiť. Ale on namiesto boja začne spámovať steny, schody a pyramídy rýchlosťou, ktorú by mu závidel aj architekt v AutoCADe. Je jedno, aké máš zbranie. Je jedno, akú máš stratégiu. Ak nevieš stavať, tak si len pohyblivý terč. Niekedy to dospeje do absurdnosti, keď sa s niekým začneš strieľať a o 2 sekundy sa obaja nachádzate na šialene vysokej konštrukcii, ktorá by v reálnom svete okamžite spadla. A ak si myslíš, že na teba niekto skočí a zabojuje férovo, tak sa mýliš. Ako náhle niekoho trafíš, okamžite sa pred tebou objaví 5-poschodový hotel s recepciou a raňajkami zdarma. Problém je, že Fortnite už nie je o tom, kto vie lepšie strieľať, ale kto dokáže rýchlejšie otravovať správami tlačidlami na myši alebo ovládači. Skutočné prestrelky? Zabudni. Tu vyhráva ten, kto vie rýchlejšie editovať steny. A ak si niekto myslí, že sa v tomto systéme dá nejako prežiť bez toho, aby si bol majster stavbár, tak nie. Pretože ako náhle sa dostaneš do finálnej časti hry, tak zistíš, že všetci okolo teba sú strojové monštrá, ktoré stavajú rýchlejšie, než ty dokážeš rozmýšľať. A presne preto stavanie ničí celú hru. Namiesto toho, aby Fortnite bola Battle Royale, hra plná akcia a napätia, sa z nej stal simulátor stavby domov. Ak si chcel byť architekt, mohol si ísť na stavebnú školu. Ale nie, ty si myslel, že si prišiel hrať strieľačku. Smola. Možno si to v Epic Games nakoniec uvedomili. Možno videli, že nie každý chce pri hraní neustále bojovať s stavaním len preto, aby mal aspoň nejakú šancu prežiť. A tak prišiel Zero Build Mode. Režim, kde sa nemusíš stresovať rýchlosťou stavania. Ale konečne sa môžeš naplno venovať samotnej akcii, prestrelkám a taktike. Bola to ich tichá oprava zlej cesty, ktorou sa hra vydala. Alebo len logický krok po rokoch kritiky od hráčov. Na to už si musí každý odpovedať sám. Číslo 2. Neskutočne detinská grafika. Dobré. Vieme, že hry nemusia byť realistické, aby boli dobré. Nie všetko musí vyzerať ako Call of Duty alebo Battlefield. Ale Fortnite? Tento zobral do extrému. Tá hra vyzerá, ako keby bola vytvorená pre 3-ročné deti, ktoré práve objavili dúhu a farebné fixky. Postavy vyzerajú ako plastové figurky. Všetko je prehnané farebné a svetlá sú tak jasné, že ti pomaly vypália oči. Každý skin vyzerá ako z nejakého lacného animovaného seriálu. A keď k tomu pridáš tie absurdné tanečky, dostaneš dojem, že sa nepozeráš na hru, ale na nejakú hyperaktívnu rozprávku. Ak si chceš užiť Battle Royale atmosféru, tak je dosť ťažké brať vážne hru, kde po mape behajú postavy oblečené ako banán, burger alebo jednorožec s dúhovým chvostom. A čo je na tom najhoršie? Celá táto grafická šialenosť kazí atmosféru. Keď hráš napríklad PUBG alebo Warzone, cítiš napätie, keď sa dostaneš do posledných fáz hry. Ale vo Fortnite, namiesto toho, aby si sa bál, že niekto číha za rohom, sa skôr bojíš, že ťa zabije týpek s ružovým medvedíkom a potom na tvoju mŕtvolu zatancuje nejakú absurdnú choreografiu. A ak si myslíš, že tento štýl sa už nemohol posunúť ďalej, tak sa pozri na všetky tie spolupráce s komiksmi, anime a filmami. Fortnite už ani nemá vlastnú identitu. Každý druhý skin je nejaký crossover s Marvelom, Star Wars, Dragon Ballom alebo čímkoľvek, čo sa práve predáva. Takže namiesto normálnej hry dostaneš arénu, kde sa proti sebe bijú Naruto, Darth Vader a Ariana Grande. Keď to všetko spočítaš, tak dostaneš jednu šialenú, infantilnú zmes chaosu, ktorá sa snaží osloviť každého, no nakoniec pôsobí ako hra, ktorú si pustíš raz za čas, zasmeješ sa a potom si radšej ideš zahrať niečo normálne.
Číslo 3. Príliš veľa spoluprác. Fortnite je reklama, nie hra. Pamätáš si časy, keď hry mali vlastnú identitu? Keď si spustil nejaký titul a okamžite si vedel, že je to originálne dielo so svojím vlastným štýlom? No, Fortnite to dávno pochoval pod horou reklamných spoluprác. Táto hra už dávno nie je hra, ale interaktívna nákupná galéria pre popkultúrne značky. Marvel, DC, Stranger Things, Eminem, Travis Scott. Možno sa raz dočkame aj spolupráce s tvojim obľúbeným zubným lekárom alebo s lokálnou pizzeriou. Fortnite sa zmenil na reklamnú tabuľu, kde je dôležitejšie, aký skin si kúpiš, než aké máš schopnosti v hre. Problém je, že tieto spolupráce úplne ničia atmosféru hry. Kde je ten pôvodný Battle Royale štýl? Kedysi si sa snažil prežiť na opustenom ostrove. Teraz? Po mape behajú Spider-Man, Darth Vader a Son Goku, zatiaľ čo na oblohe lieta Optimus Prime a dole tancuje Peely. Ten prekliatý banán, ktorého ovláda 10-ročný chalan, ktorý ťa dorazí brokovnicou a zatancuje na tvojej mŕtvole. Epic Games sa viac zaujímajú o to, aby si kúpil ďalší predražený skin, než o to, aby hra mala nejaký súdržný svet alebo logiku. A ak si myslíš, že tieto spolupráce sú len kozmetické, tak sa mýliš. Často prichádzajú s OP zbraňami alebo schopnosťami, ktoré kompletne rozbíjajú balans hry. Pamätáš si Kamehameha, ktorý dokázal vymazať celú oblasť? Alebo tie nezmyselné super schopnosti z My Hero Academia? Každý nový update prináša ďalšiu absurdnosť, ktorá ešte viac pokazí hrateľnosť. A najhoršie na tom je, že Fortnite už nie je hra, ktorú hráš pre zábavu. Je to hra, ktorú hráš, aby si ukázal, že máš najnovší skin a si ochotný za neho vyvaliť peniaze. Skutočná Battle Royale atmosféra? Tá zomrela dávno, keď sa v hre objavil prvý Marvel crossover. Číslo 4. Komunita plná toxických detí. Každá online hra má svoj podiel toxických hráčov. Ale tu? To je doslova škôlka plná hyperaktívnych detí, ktoré práve objavili internet. Ak si niekedy zapol voice chat v public lobby, vieš presne, o čom hovorím. Kričanie, nadávky, plač, smiech a hlavne deti, ktoré si myslia, že sú lepšie než ty, aj keď majú v profile len pár odohraných hier. A keď ťa náhodou niekto porazí, tak sa priprav na správy typu si slabý hráč, odinštaluj hru, nemáš šancu. Niektorí sú tak drzí, že sa neboja posielať aj urážky a vyhrážky len preto, že sa im nepáči, ako si hral. A ak si myslíš, že to končí len pri slovách, tak nie. V tejto hre sa počíta len to, kto má viac času na tréning stavania. Ak nie si celý deň zavretý v kreatívnom móde a netrenuješ editovanie, tak si automaticky najhorší hráč a nikto ťa neberie vážne. A to ani nehovorím o tom, že táto hra vychovala generáciu detí posadnutých virtuálnymi peniazmi. Chceš byť medzi nimi populárny? Musíš mať najnovšie skiny. Nemáš ich? Tak si menej cenný. Namiesto toho, aby sa hodnotilo, ako dobre hráš, je dôležité len to, aký outfit má tvoja postava. Hry by mali byť o zábave, ale tu sa všetko točí okolo toho, kto má viac peňazí na nové oblečenie. A aby toho nebolo málo, veľa detí sa stalo na tejto hre doslova závislých. Bez nej si nevedia predstaviť deň. Niektoré deti už dokonca ukradli kreditné karty rodičom a minuli stovky eur len na to, aby si mohli kúpiť nové skiny. Áno, počuješ správne, niekoľko klikov v obchode a z účtu rodičov zmizlo 200, 300 alebo dokonca viac eur. A keď im rodičia povedia nie, záchvaty hnevu, krík, plač, ako by im niekto zobral niečo životne dôležité. Táto hra ich doslova psychicky ovláda. Život mimo nej pre nich prestal existovať. A keď im ju niekto zakáže, správajú sa, ako by im vzali celý svet. Číslo 5. Celá hra je len obchodný trik. Keď sa na to pozrieš realisticky, Fortnite už dávno nie je len obyčajná hra. Je to premyslený mechanizmus na zarábanie peňazí. Vývojári veľmi dobre vedia, ako ovplyvniť hráčov, čo ich priťahuje a aké triky fungujú najlepšie na mladšie publikum. Každý nový update, každý event, všetko je starostlivo naplánované tak, aby sa hráči neustále vracali a míňali ďalšie peniaze. Deti majú radi superhrdinov, pridajú sa postavy z komiksov. Každý sleduje anime, zrazu je tu spolupráca s najväčšími značkami z Japonska. Chceš, aby tvoja postava vyzerala inak? Kúp si nový vzhľad, ale nečakaj, pretože o pár dní môže zmiznúť z obchodu a vráti sa možno až o niekoľko mesiacov. A cena? Niektoré balíky stoja toľko, čo plnohodnotná hra, ale pritom nepridávajú absolútne nič nové do samotného hrania. Najhoršie na tom je, že celý systém je nastavený tak, aby vyvolával pocit naliehavosti. Battle Pass nie je len o odmenách, je to psychologický trik. Ak ho nekúpiš a neodohráš dostatočne veľa hier, stratíš všetky výhody.
Predmety v obchode sú dostupné len na obmedzený čas, takže hráči sú tlačení k rýchlemu rozhodnutiu. A kto na to najviac dopláca? Mladí ľudia, ktorí nechápu, že ide len o manipuláciu. Dokonca aj samotná hrateľnosť sa neustále mení podľa toho, čo sa práve dobre predáva. Jeden mesiac sa tlačia do popredia futuristické prvky, potom sa všetko zmení na stredoveký štýl, inokedy pridajú super schopnosti, ktoré úplne prevrátia rovnováhu hry. A prečo? Aby sa stále objavovali nové veci, ktoré môžu hráči kupovať. Nie preto, aby hra napredovala, ale aby sa nikdy nestala nudnou. Nie obsahom, ale len vizuálnymi zmenami. Toto už dávno nie je len Battle Royale. Je to dokonalý marketingový produkt, ktorý je navrhnutý tak, aby hráčov udržal čo najdlhšie. A presvedčil ich, že ak niečo nekúpia, prídu o niečo výnimočné. Fortnite sa nestará o komunitu, nestará sa o hrateľnosť. Dôležité je len to, aby ľudia každý mesiac utratili ďalšie stovky eur. Často aj bez toho, aby si uvedomili, že sú len súčasťou obrovského biznisu. A to bolo 5 dôvodov, prečo je Fortnite odpad. Samozrejme, ak túto hru stále hráš a baví ťa, tak ti ju nikto neberie. Ale ak si sa v niektorých bodoch našiel, možno je čas zamyslieť sa nad tým, či si naozaj užívaš hru, alebo len sleduješ, kam ťa tlačia vývojári. Samozrejme, Fortnite nie je jediná hra, ktorá manipuluje hráčmi, aby míňali peniaze, ale patrí medzi tie najhoršie. Kde sú tie staré časy, keď sme si jednoducho kúpili hru, zahrali ju a boli spokojní? Žiadne mikrotransakcie, žiadne platené doplnky, len čistý herný zážitok bez toho, aby nám niekto neustále podsúval, že si musíme niečo dokupovať. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, napíš do komentára, čo si o tom myslíš. A prihlás sa na odber, ak chceš vidieť viac podobného obsahu. A ak poznáš niekoho, kto je do Fortnite až príliš ponorený, pošli mu toto video. Možno mu to otvorí oči. To je na dnes všetko. Vidíme sa na budúce, čaute.